Lelo, potkáváme se tady na Progresu z Party v rámci Karlovarského festivalu. Vy jste dorazila i s manželem, tak kdy jste vůbec přijeli? Áno, my sme prišli nejako po 5:00, pretože naozaj bola premávka na cestách, ale manžel mal tu ešte nejaké pracovné povinnosti, no a potom sme potrebovali trošku nejaký ten kľud, jedlo a trošku nejak sa zaklimatizovať na hoteli a pomerne neskôršie sme sem prišli, pretože predsa len máme veľa náročného obdobia za sebou, ale toho príjemného a potrebovali sme si trošku oddychnúť, ale sme šťastní, že sme mohli vypadnúť, pretože pre muža je to prvýkrát, čo takto nemá dietu, môže piť, takže je uvoľnený, takže je to úplne o niečom inom ako iné roky v Karlových Varoch. Takže si plánujete užít filmy, večírky se vším všude? Áno, budeme to aj spať, takže ak si to teda nerozmyslí, čo si teda nemyslím, ale plánujeme si to naozaj užiť a mať takúto pohodičku a už sme si to zaslúžili. Vypadáte skvěle, jak dlouho vám zabrali dneska přípravy? Ďakujem veľmi pekne, prípravy boli pomerne rýchle, ráno som zašla na make-up do Delfín Studia, kde sa vždy o mňa starajú a vlastne mi vydržal doteraz. Samozrejme nejaké menšie úpravy som si spravila a sprcha, šaty navliec a išla som. Nebolo to nič zložité. No a co vůbec vy a večírky? Jste taková pořád pařmenka? Odkedy mám dve deti, tak je toho veľmi málo. Je toho veľmi málo a zriedka. A ak mám nejaký večerok, tak si ho naozaj chcem plnými dĺžkami užiť, pretože ja si myslím, že každá máma dvoch detí to proste jednoducho potrebuje a je to proste potrebné, je to proste normálne. Je to život, nabrať takúto energiu, ktorú potrebujete, spustu energie pri tých deťoch. Takže ja si myslím, že to tak patrí, ale samozrejme je to iba sporadicky. Škoda, mohlo by to byť aspoň o niečo častejšie. Nenamietala by som. Jak je právě náročné najít si na sebe i čas jenom s tím manželem a vyrazit někam na to randíčko? Samozrejme, v období príprav, keď má zápasy a tak ďalej, je to náročné. Teraz je na dôchodku, manžel, aspoň takto tvrdí, bajočkom, takže teraz toho času máme viac, tak je to strašne fajn a si to užívame a dúfam, že budeme mať krásne leto, lebo naozaj si to zaslúžime už konečne. No co jste právě říkala na to, že manžel sám při té odvetě století řekl, že by se nebránil tomu dalšímu zápasu, pro vás to musí být taky hrozně jako stresové. Tak ja som za, samozrejme tam, kde bude smerovať muž, budem ho vždy nasledovať, to by mala robiť každá správna žena, takže pokiaľ bude ďalšia odveta, tá trilógia v oktagóne, tak určite budem pri ňom hrdo stáť a pomáhať mu so všetkým, tak ako doteraz. No a kam ještě máte v plánu vyrazit během léta? Tak určite možno ešte niekde vyrazíme, uvidíme a to leto ide strašne rýchlo. Mňa potom čaká nejaká operácia so zubami, takže potom už august bude asi taký kľudový doma iba s deťmi, takže dúfam, že ešte do augusta niečo postiháme, aby som si trošku aj ja užila, oddychla, zregenerovala, odreagovala, to by som potrebovala naozaj.